Čaute ľudia, dneska si natočíme ďalšie videjko. Dneska točíme videjko s tankom Prot. S týmto tankom. Takže tento tank má pancier 203 až 127, pancier. Ráž má docela slušnú priestrelnosť, docela dobrú penetráciu spredu, z boku, zozadu je to docela na prd, ale tak je to pohoda. Keď sa snažíte byť akože na Himmelsdorfe alebo niekde jednoducho na vás útočia spredu a nie zozadu, tak to dáte proste, je to super tank. No, poďme si vyskúšať tento tank, jak dopadne. Dúfam, že sa nič nepokašle. Dúfam, že všetko pôjde jak má. A inak pridali sem dva nové tanky, STAčko 2 a ešte nejaký francúzsky 8 nejakú. Mala by to byť pohoda. AMX CDC, to je on. Je zrovna u nás v bitke a je to docela dobrý tank, vyzerá to byť zaujímavé. Vyzerá, že má dobrú ráž, takže nevidím to nič hrozné, takže asi tak. Pozrieme si ho trošku spredu, alebo vode. Ja ho zoomnem a pozrieme to. Vyzerá to byť zaujímavá bitka toto zatiaľ. My mali za nami dopredu, takže ja poviem takto a k tomu mestečku a tu na. Potom pôjdem tuto a skúsim spotnúť niečo a dať dole. Ale tipujem, že skorej si počkám tu na mestečku. Je to taká dobrá taktika, už taká overená a už ho tu máme. No, vypadá to trošku jak stak nemecký, ale dlhé delo je to 8. Takže vypadá to byť zaujímavé. Môže to mať dobrú priestrelnosť a super tank môže byť. Zaujímavé to vyzerá. No ja sa budem snažiť už trošku kryť sa trošku, no, trošku moc. Ešte sa posunieme pri domček a už iba snažiť sa držať tú líniu. Takže asi tak. No. Tu by ma nemohli preraziť tejto chvíli, keď takto dom na trafia, ale tak nejak tak, no. No, není to dvakrát super, ale super. No, zásah. Tak. No, môže byť a počkám chvíľku, že sa dobije. Fú, no toto bola blbá bitka. No dobre, ideme do garáže. Akože toto sa mi dvakrát nepodarilo. Ja som sa to snažil trošku držať a z druhej strany ma napadli. No takže vyskúšame si teraz ďalší tank. Ideme na tank E25. Dúfam, že mi to s ním pôjde. Bo dneska mi to teda dvakrát s protom nejde teda. Môj najväčší damage s protom bol 5200. To vám aj sľubujem, že natočím replay v ďalšom videjku. Takže asi tak a poďme sa pustiť do toho. Takže E25 medzi 8. Nevyzerá dvakrát úspešná bitka, ale keď sa skovám a budem sa snažiť dať zásahy, tak to pôjde. Takže asi tak. V poslednej dobe mi to trochu blbne. Vodko sa mi načítava dlho nejak. Takže neviem, no.
čo s tým mám spraviť. Poradte mi niekto. Až teda viete jak, no. Joj. Pardon. Niekto mi volal na Skype. Pardon. No, žijem. Lebo vypadalo to, že už ma trafí. Toho musím dať dole, alebo neviem. Tých tam vzadu nejako dvakrát netrafím. Ale tu je šanca. Dúfam, že ma nezabijú. Jo. Ešte 2 zásahy. No, dajme tomu. Niekto rovno mierí. Trochu sa skovám. Tak, pekné pás. No, pás. No, blbo sa strel... Jo, dobre. To nie je možné. Ešte 2 zásahy. 1. 2, no. Dajme tomu. Teraz troška sa treba posunúť, lebo na nás zautočia. Tu máme prototypa. Jezúčko. Na prototypa není dobré útočiť. Ja skoro mi padol internet, tak vystrelil. No. No. Dobrá, fú. Je to sranda s tým hrať, ako. Dva zásahy. Za mnou by mal byť za chvíľku prot, takže musím sa hýbať. Jaj, nepodarilo sa mi dať dole pás tomu tanku. No, dal som docela slušný damage, myslím na 100% teda. Takže nemám byť prečo smutný. Hlavne nenaráža tá T-32. Tá ho neprestrelí už.
až túto bitku vyhrám, tak som si istý, že nejaký úspech to má. Lebo damage som dal docela slušný. No. Chariotér. To je tiež medzi novými tankami z vodka. No, bitku sme vyhrali. Teraz počkám chvíľočku a dúfam, že nejaký úspech to mať bude, takže... No. Koľko? No, to vyzerá dobré. Ja som spokojný, neviem jak vy. No, 1800 damage. Akože úspech. Spojenec, rváč, poučína palba a vzorný tankista druhej triedy. Super. Dvakrát za prvé víťazstvo. No, to bola dobrá bitka. Počkajte, na chvíľku to vstupnem. No, som späť a odpísal som tomu človeku, lebo no, tak by mi volali banal. Nechcem byť uroušený, takže zatiaľ som ho na chvíľku odstavil. Takže, vrátim sa k téme. Ideme vodko a jaký tank vyberieme? No, ja vyskúšam Cromwellíka, to vyzerá tak úspešné. Takže, skúsime bitku. Dúfam, že bude dobrá, tako. Lebo tak... Cromwell má taký šťastný pancier, ja tomu to hovorím, že šťastný pancier. Není to pancier, ale keď vidíš, že tady ide trafiť super tank, tak odrazí sa to záhadné, takže neviem, čo s tým je, alebo to mám asi ja len také šťastie, neviem. Inak tank ako pancier nemá vôbec, je to strediak, ide 60 km a viac, takže asi tak. Jakože pancier. Dobre, takže ideme. No, 8 sekúnd, bitka začína, vyzerá to dobré. No. Fú, pardon. Ja som sa tak preklzol, keby niečo. No, idem sem. Do toho L-ka. Tam to býva väčšinou také docela slušné, takže tam si nastreláte. Neviem, ako komu sa ho najlepšie hodí, takže aj na tom záleží, takže asi tak. No, čo sa týka najvyššej grafiky, tak točiť budem neskoršie najvyššej grafike, lebo nechce sa mi, aby mi to sekalo, chcem, aby bolo kvalitné točenie, nie len tak. Tam už padol strom. Že dáme zíčka. Keď chcete, pretočte si to, aby ste videli, jak tam padol ten strom. Jo. Ale teraz treba sa skovať rýchlo. Netrafil ma. To bolo šťastie. Tak, ja teraz nemôžem zhodiť stromu, zase oni mňa uvidia. No, to vypadá na zásah. To vypadá na zásah teda. Ma trafil lezučko. Oh no. Trafí ma to, netrafí ma to, lagová mi hrá. Čo budem robiť? No dobre, zabili ma. Ne. Dobre. Takže nič si nevšimajte, nič sa nestalo, keby niečo náhodou. Keby niečo, to bola plánovaná sebevražda. Akože nič sa nedialo. No, takže rýchlo idem do garáže a nemám to mi dá hrať ďalším tankom. Jaj, toto není možné. Takto mi lagnuje hra, to sa
Takže jaký tank vybereme? Takže počkať, koľko točím už? 15 minút, čo? Dobre, takže 15 minútové video. Tak začínam tu točiť na vodku, takže ako uvidečka, myslím si, že stačilo zatiaľ. Tak ďakujem za zhlédnutie, dúfam, že ma budete odoberať a keď chcete, tak dajte like, ako je to na vás. Ďalšie videjko budem točiť zajtra. Dneska dorendrujem a zase ďalšie, no. Tak čakajte zajtra nové video. Tak ďakujem za zhlédnutie. Tak čau.